Vitajme vo francúzskom Chamonix. Teraz stojím na balkóne hotelovej izby a natáčam výhľad. Tamto hore ideme dneska lyžovať, tam vidno lanovky. To priblížim. OK, takže prvý deň, práve sme si kúpili lístok a ideme hore touto kabinkovou lanovkou, kam si vysoko, ešte nafilmujem v diaľke, kde sme. Dneska lyžujeme v dedine Chamonix, priamo tu, kde bývame. Lanovka. Nádherná scéna. Alp pod snehom. Javol! To je známe stredisko. OK, takže teraz sedíme na sedačke. Skúšame ďalšie zjazdovky. Sneh je výborný. Teplo. To je jeden slovenský lyžiar. Sústružník, prosím vás pekne. Pracujem na sústruhu a nemôžem si dovoliť len takúto dovolenku. Dneska je kdesi okolo 2 stupňov v 2000 metroch. Sneh je fantastický. Lyžíme sa k hornej stanici. Sedačky. A tu je špongia, nafokovacia, do ktorej sa skáče. No, dúfam, že ide niekto ďalší. Ide, super, takže teraz si to nafilmujeme. Dobre,